ústavného súdu už o hodinu. Slávnostné zasadnutie Národnej rady povedie Peter Žiga. Pozvaných je asi 450 hostí. Účasť potvrdil aj neúspešný kandidát Ivan Korčok. Do Bratislavy dorazili aj Miloš Zeman či Andrej Babiš. Premiér Fico sa zo zdravotných dôvodov nezúčastní. Inaugurácia prezidenta prinesie Bratislave aj rozsiahle dopravné obmedzenia, ktoré sa dotknú nielen vodičov, ale aj električiek. Potvrdil to hovorca krajských policajtov Michal Sejf. Z okolia Reduty bude od 7 hodiny do približne 13:30 cestná premávka vrátane električiek úplne vylúčená. Staromestská ulica bude od 12:30 do približne 15:30 obojsmerne uzavretá. V úseku od Músta SMP Bohožovo námestie. Na bezpečnostných opatreniach sa podpísal nedávny pokus o atentát na premiéra. Bezpečnostný expert Radovan Bránik považuje zvolený postup za správny. Bezpečnostné zložky sa neriadia konkrétnym jedným incidentom. Pri takýchto posunoch a zmenách ide o komplexnú problematiku. Jednoznačne v prospech bezpečnosti tej udalosti je, pokiaľ sa to robí týmto spôsobom. Po inaugurácii čaká prezidenta Pellegriniho prehliadka nastúpených vojakov, slávnostná omša, kladenie vencov aj večerná recepcia. Medzi zahraničnými veľvyslancami by sa na dnešnej slávnosti mal objaviť aj ruský diplomat. Politický komentátor Ivan Štulajter hovorí, že to môže vyvolať reakciu zo strany našich zahraničných partnerov. Je to úplne vylúčené, že sa nebudú chcieť stretnúť s ruským diplomatom. Predstava, že americký veľvyslanec alebo veľvyslankyne Nemecka, Francúzska, Anglická a ďalší budú na fotografiách s ruským diplomatom, je svojím spôsobom absurdná. Zuzana Čaputová mala včera svoj posledný príhovor ako hlava štátu, v ktorom podotkla, že Slovensko je po uplynulých krízach rozdelené a zranené a čaká nás podľa prezidentky dôležitá úloha posilniť vzájomné pochopenie medzi ľuďmi. Americká armáda zničila v Jemene 7 radarov Husijovcov, ktoré umožňovali zamerať námorné plavidlá a ohroziť komerčnú dopravu. Okrem radarov zničila aj dron a 2 diaľkovo ovládané plavidlá. Husijovci od novembra útočia na nákladné lode a tvrdia, že tak robia v solidarite s Palestínčanmi v pásme Gazy. Útoky povstalcov významne narušili svetovú lodnú prepravu a prinútili viacero spoločností, aby svoje plavidlá posielali dlhšou a drahšou trasou okolo Južnej Afriky. Dnes bude vonku slnečno, večer na západe pribudnú oblaky, ojedinele sa objavia aj prehánky či búrky, ale teplota zostáva vysoká 21 až 28 stupňov. Dopravný servis Rádia Express. 3 minúty po 11:00 pozdravuje na cesty Ľubica Janíková. Nová nehoda sa stala na vjazde do Malinova zo Zálesia aj pred Kremnicou z Babinej. Takisto je havária pred Pribetou z Bajča a vo Veľkom Šariši v smere do šarišských Michalian. Pozor si dajte v Bratislave, pretože tu prebieha inaugurácia prezidenta a treba rátať s viacerými obmedzeniami. Na D1 pred Sencom od Trnavy sa pri ceste pasie Vysoká Zver. Na R1 za Banskou Bystricou smerom do Zvolena je odstavené osobné auto. Radary merajú na diaľnici pri Voderadoch smer Trnava. Na D1 pri odpočívadle Kostol na smer Trenčín, Chmeľové od Hrabíne v smere do Lúčky. A policajti stoja za Drietomou smerom do Česka, hliadkujú aj na R1 za výjazdom Nitra Juh v smere do Beladíc a na konci D1 pri Ivachnovej v smere do Ružomberka. Ak máte ďalšie informácie, ozvite sa. 0800 800 444. Najrýchlejší dopravný servis. Majo, Miša a Adriana na Expresse. Všetci si máte doma pevnú linku, máte výročie dnes, pretože pred 140 rokmi, 15. júna, teraz neviem presne spočítať, ale pred 140 rokmi, spustili prvú telefónnu sieť na území Slovenska, bolo to v Bratislave. Aj keď tie začiatky neboli nejaké nadšené, tvorilo tú sieť len 12 platiacich zákazníkov. Ostatní boli napojení na čierno. Taká menšia WhatsApp skupina. No ako to býva už pri týchto vynálezoch, tak nezbudilo to okamžité nadšenie ani u potenciálnych zákazníkov, ani u úradníkov a štátnych orgánov. Všetci im tak akože neverili a kladli pod nohy a tak sa o tú realizáciu museli ako vždy postarať tzv. Aktivisti a nadšenci. V Uhorsku to boli bratia Puškášovci, ktorí nielen sprevádzkovali túto prvú sieť, ale zaviedli v Bratislave úplne prvú telefonickú linku už o pár rokov predtým. Bolo to v Grasalkovičovom paláci u arcivojvodu Friedricha a tá linka viedla z jeho pracovne, respektíve kancelárie, do Maštale. Predstavujem, ako to vytočil, potom pol hodinu čakal povedať: Láslo, prichystaj koč. Aha, jasné.
alebo osedlaní koňa. Áno, áno. Alebo niečo. Akože mohol tam aj zájsť medzi tým, ale zase toto bolo viac fancy, takzvané. Bolo to Áno, fancy. áno, áno. tak to Priekomky. Vieš, ak by bolo telefónne číslo? Neviem, a vy si pamätáte svoje telefónne číslo? Ja áno. A ja áno, 42621. 363232. 42350. Prečo Milena Bratislava, tu sme to mali. Posledná hodina show Milena Víkend pred Áno, nami. tešíme sa ešte, kedy čo máme pre vás. Buďte s nami, želáme vám peknú sobotu. Radio Express. Iba hity. Wherever you go, whatever you do, you know these reckless thoughts of mine follow you. I'm falling for you. Po 100 metroch. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo na Landavova. Show me so many things that I never knew. Po 200 metroch. Odbočte vľavo na Landavova. Potom odbočte vpravo. Our love is alive. It's so we make it. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Odbočte vľavo na Landavova. Potom odbočte vpravo na Bazovského. Odbočte vpravo na Bazovského. You were so young. Po 200 metroch. Odbočte vpravo na Bagarova. Potom odbočte vľavo. You've been young, but baby, that's not what I wanted to be. Well, you were the one. Oh, why was it me? 'Cause baby, you showed Odbočte vpravo na Bagarova. Potom odbočte vľavo na Bošániho. whatever you need. Baby, you got Odbočte vľavo na Bošániho. our love is alive. It's so we make it. Foolishly laying our hearts on Prišli ste do vášho cieľa. our love is a flight. Running within. Now and then, starlight. Prestaňte sa kolísať na stoličkách, vystupujeme. Vypadnite okamžite a netrieskajte dverami.